Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Po niekoľkých týždňoch oddychu, keď Slováci odložili rúška a prestali sa toľko rozprávať o covide, sa toto slovo u nás znovu skloňuje. Počet, počet, ľudí nakazaných koronavírusom stúpa a sme vlastne v piatej vlne. A ja vítam u nás pána doktora Sabaku. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Z infektologického oddelenia na Kramároch. Pán doktor, aká je situácia teraz u vás? No, zatiaľ je situácia relatívne dobrá, aj keď počty pacientov z COVID-19 nám mierne stúpajú, ale zatiaľ, zatiaľ, sa to ani zďaleka nedá porovnať s tým, čo sme zažívali v zime. Hej, takže tá situácia je stále relatívne dobrá a veríme, že to ani zďaleka nebude také zlé, ako to bolo v zime a že si vystačíme s našim oddelením, ani nie s celým a že nebude treba reprofilizovať ďalšie oddelenia nemocnice, dúfame, aby sme nemuseli, nemuseli nejakým spôsobom obmedzovať starostlivosť o pacientov s inými diagnózami. A samozrejme ani my... My celí by sme neradi boli reprofilizovaní len na liečbu pacientov s COVID-19, aby sme sa mohli venovať aj iným diagnózam. Lebo jednoducho tých vnímavých ľudí, ktorí sa môžu nakaziť a môžu mať ťažký priebeh v populácii je už relatívne málo. Mhm. Pretože... To sú vaši pacienti mhm. teraz. Momentálne naši pacienti sú poväčšinou ľudia, ktorí v minulosti ešte nemali COVID, nie sú očkovaní a keď sa nakazia Omikron variantom, ktorý je síce o mnoho menej nebezpečný, o mnoho menej spôsobuje ťažký priebeh, ale e, napriek tomu môže u nich dôjsť k tomu, že dostanú ťažký zápal plúc, že potrebujú kyslík a potrebujú hospitalizáciu. A to práve kvôli tomu, že ich imunitný systém sa ešte nikdy nestretol s koronavírusom, ani nie sú očkovaní a tým pádom sú stále e, možní kandidáti toho ťažkého, ťažkého ochorenia COVID-19. Pretože imunita po prekonaní v minulosti a imunita po očkovaní nás e, vo veľmi vysokej miere chráni pred e, ťažkým priebehom aj pri e, infekcii variantom Omikron. Ale zrejme nie pred nákazou, pretože nie. naozaj ľudia sa nakazia viackrát. Teraz momentálne v aké prípady prevažujú, myslím, nákaza akým subvariantom? Čo to je? No, samozrejme, žiaľ Bohu, tá infekcia v minulosti a očkovanie nás nechráni pred infekciou ako takou. A v podstate aj teraz vidíme nárast počtu nových prípadov a vidíme novú vlnu pandémie. Kvôli tomu, že vznikli nové subvarianty Varianty, sú to subvarianty Omikronu, čiže tá patria do rodiny vírusu Omikron, čo je dobré, pretože sú e, menej nebezpečné. E, ale v rámci tejto rodiny Omikron variantu vznikli subvarianty, ktoré sú schopné prekonať imunitu po nákaze tými staršími subvariantami Omikronu. To znamená, že ak niekto v januári alebo vo februári prekonal infekciu tými staršími Omikron variantami, BA, čo bol BA1 a BA2, tak sa môže nakaziť týmito novými, čo sú BA4 a BA5. Takže ono, vidíme novú vlnu nie kvôli tomu, že či sa viacej cestovalo alebo kvôli tomu, že sa ľudia viacej stretávajú a že nenosia rúška a tak podobne. Samozrejme, toto všetko tomu pomáha, ale v prvom rade dochádza k nástupu novej vlny kvôli tomu, pretože vznikli nové subvarianty vírusu, ktoré dokážu nakaziť ľudí, aj ktorí už majú nejakú imunitu, dokonca aj po imunitu po prekonaní Omikron variantu v minulosti. To znamená, že je tam vlastne naozaj možná tá reinfekcia, nie je to... Nie sme, ani ľudia, ktorí sú očkovaní, nie sú proti tomu chránení. Nie, ani ľudia, ktorí sú očkovaní, ani ľudia, ktorí, sú prekonali, ktorí prekonali ochorenie, ani ľudia, ktorí opakovane prekonali ochorenie, ani ľudia, ktorí sú očkovaní a prekonali ochorenie, nie sú chránení pred infekciou ako takou, môžu sa nakaziť. Dobrá správa je tá, že keď sa nakazia, tak by nemali mať ťažký priebeh, pretože tá imunita ich chráni, síce ich nechráni pred tým, aby sa nakazili, ale chráni ich pred tým, aby mali ťažký priebeh. Pán doktor, zažili sme my už vlastne niekedy v dejinách takýto vírus? ktorý by sa takto vracal vo vlnách, e, zažívali by sme varianty, podvarianty. E, v, viete o takom prípade, boli v minulosti také, lebo predpokladám, že v učebniciach teda virológii určite áno. No, e, Dá sa to k niečomu prirovnať? Ako, e, samozrejme, pre takúto až tak veľmi podobnú situáciu sme nezažili, ale de facto zažívame niečo podobné v podobe chrípky. Pretože uh, ľudia sa môžu reinfikovať vírusom chrípky tiež kvôli tomu, pretože ona časom zmutuje a tá nová vlna chrípky, ktorá sa prejavitou zimnou alebo jesennou epidémiou, vznikne kvôli tomu, že ten vírus sa zmení na toľko, že dokáže infikovať aj ľudí, ktorí prekonali chrípku pred nedal, teda ten minulý rok alebo pred minulý rok a tak ďalej. Čiže toto v podstate my zažívame. No a čo sa tý, ale nie, nie, nie až v takejto podobe samozrejme. No a čo sa týka koronavírusu, tak je možné, že sme ako ľudstvo niečo takéto prekonali pred pár storočiami, pretože do našej populácie pred pár storočiami prenikol jeden koronavírus tiež z netopiera, ktorý sa volá Hakovenel 63. A je pravdepodobné, že sa to potom vyvíjalo veľmi podobne, ako sa to vyvíja teraz, s tým, že ten vírus v súčasnosti vyvoláva len bežnú nádchu. Čiže už de facto my si ho ani nevšimneme, ale môžeme ho niekoľkokrát za život prekonať, kvôli tomu, že tiež sa vyvíja, tiež mutuje a môže, môže nakaziť aj, aj osoby, ktoré sa s ním stretli v minulosti. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že aj časom sa tá imunita voči nemu stráca po prekonaní. Preto človek môže, môže prekonať nátchu opakovane. U chrypky je to tak, že každý rok VHO v podstate... Určuje, že podľa toho, aké majú hlásenia, ako ten vírus zmutoval, ako sa budú vyvíjať očkovacie látky. Ale ako to bude pri koronavíruse? Môžeme očakávať, že na jeseň bude tá očkovacia látka vyzerať inak a že sa bude očkovať na novo? No ono už v podstate teraz e, začali e, firmy, ktoré vyvíjajú očkovacie látky, vyvíjať aj updatované očkovacie látky, ktoré sú e, navrhnuté e, na základe Omikron variantu. Respektíve obsahujú spike protein aj toho pôvodného variantu, aby sme mali imunitu aj proti tým pôvodným variantom, aj proti Delte napríklad, keby, keby sa vrátila alebo keby vznikol nejaký potomok toho Delta vírusu ktorý by mohol vyvolať nejakú vlnu. A tiež obsahujú aj spike protein Omicron variantu, toho BA1 alebo BA2. A e, tým pádom o mnoho lepšie chránia pred infekciou e, Omicron variantom. Vrátane BA4 a BA5. Žiaľ Bohu, keďže sú e, ale navrhnuté na základe toho BA1 subvariantu, tak nechránia 100% proti tomu, alebo 90% proti tomu BA4 a BA5. Chráňa lepšie ako tie pôvodné vakcíny, ale tiež to nie je, nie je to, čo by sme chceli. Hej? Uh, ono je ale otázka, že či my vlastne vôbec potrebujeme vakcíny, ktoré nás chránia pred infekciou uh, do nejakej alebo ktoré nás vôbec chránia pred infekciou, v prvom rade je mať vakcíny, ktoré nás chránia pred ťažkým priebehom. Preto sa momentálne ešte nehovorí o očkovaní štvrtou dávkou, nejakou updateovanou, pretože zatiaľ to vyzerá tak, že tá vakcinačná schéma plus to prekonanie Infekciou infekciou mikronvariantom a v podstate to všetko, čo sa tu, tu dialo ten posledný rok, na, nás v podstate zatiaľ dostatočne chráni pred ťažkým priebehom. Hej? A preto zatiaľ nepotrebujeme nejakú veľkú e, kampaň očkovania štvrtou dávkou. Dobre, ale čo sa týka toho, že sa človek nakazí dvakrát, trikrát, krát. Ako to ten náš organizmus znáša? Je to v poriadku? Vyrovná sa tá naša imunita s tým, že teda dobre, tak očkovacie látky nás nechránia pred infekciou, tak sa nakazíme. Ako to je? tak tá imunita sa s tým určite vyrovná, pretože my sme neustále v kontakte s nejakými patogénmi, či už s vírusmi alebo s baktériami a imunitný systém na ne odpovedá, vyvíja sa, vyvíja sa jeho imunitná odpoveď a tak ako sa za život mnohokrát nakazíme chrípkou, mnohokrát nakazíme vírusmi nádchou alebo vírusmi, ktoré spôsobujú nejakú gastroenteritídu, tak takto sa môžeme nakaziť aj koronavírusom bez toho, aby to malo na nás nejaký neblahý vplyv. Samozrejme je Nevyhnutné doriešiť e, problematiku long-covidu a podobne, ktorá samozrejme môže, môže, mať, môže mať svoj dopad e, na zdravotnícky systém, ale aj na kvalitu života mnohých ľudí. Hej, čiže toto to, to, to treba doriešiť samozrejme. Ale e, zase na druhej strane e, stála interakcia s tými mikrobami je... Prirodzená vlastnosť nášho imunitného systému. Takže nie je to niečo, niečo vyslovene neprirodzené. No a čo sa týka toho, ako často sa budeme stretávať s tými novými subvariantami. Ono teraz je taká, tak, tak často vznikajú tie nové subvarianty kvôli tomu, pretože je tak hrozne veľa ľudí naraz nákazených a ten vírus sa veľmi rýchlo šíri. Čo a, ešte stále nie je dosť áno, ľudí, čo, ktorí to prekážu. Pretože ten vírus sa veľmi, veľmi rýchlo šíri a keď sa ten vírus rýchlo šíri, tak, tak aj rýchlo mutuje. mutuje. Pretože schopnosť toho vírusu mutovať závisí od toho, ako rýchlo sa šíri medzi ľuďmi. Lebo on vlastne môže zmutovať len vtedy, keď vznikne nejaký ten lepší mutant na jednom človeku, len potom sa musí preniesť na iného človeka. Inak Inak to jednoducho nemá žiaden vplyv na ten vírus, keď sa nepreniesie na ďalšieho človeka. Keď um, ste teda hovorili, že ono, naozaj ten koronavírus ide od tých hrôzostrašných variantov k tým lepším, dokonca o omikrone niekto povedal, že je to dar pre svet, nepamätám si už, ktorý to bol vedec. A v, aký vy predpokladáte u tohto vírusu vývoj? Ako to dopadne podľa no, vás? No, um, viete... Um, ono, že ako veľmi ten vírus môže v úvodzovkách zoslabnúť, má tiež svoje limity. Lebo on zase musí byť schopný odolať nejakým tým obr prirodzeným obranným mechanizmom nášho tela. My máme okrem toho, že máme tú imunitu protilátkovú a bunkovú získanú, ktorú my si vybudujeme ako odpoveď na nejakú infekciu, tak máme aj tzv. vrodenú imunitu. A ten vírus musí v prvom rade prekonať tú vrodenú imunitu. A musí byť schopný nakaziť dostatočné množstvo buniek, aby sa potom mohol, mohol, mohol uh, uh, rozšíriť na nejakého iného no, človeka. človeka. Uh -huh. Áno. Uh, takže on musí, musí si zachovať istý stupeň, nazvime to agresivity, alebo, alebo teda nejakej tej e, e, virulencie, aby bol schopný sa preniesť na ďalších ľudí. Musí vyvolať kašel, musí vyvolať e, väčší, teda opuch nosnej slíznice, kýchanie a tak, lebo... Aby bol sa, možný aby, aby prenos. Aby bol možný prenos, mm -hmm. hej, lebo tomu, tomu uľahčuje prenos. Čiže ono to má svoje limity. Ale v podstate ten vírus, e, schopnosť, schopnosť e, ľudí Zabíjať a schopnosť vyvolávať im ťažké ochorenie, potrebuje. Hej. A ono, keď si predstavíme, že ten vírus má nejaké svoje gény, ktoré mu zabezpečujú rýchlosť prenosu a nejaké gény, ktoré mu zabezpečujú to, ako účinne dokáže obchádzať ten vrodený imunitný systém a ako účinne dokáže vyvolávať chorobu, tak on vlastne ako ten vírus mutuje, tak dochádza náhodne k chýbam v rámci tých génov. A väčšina tých chýb je takých, že ten gén buď oslabia alebo pokazia. Len veľmi málo je tých chýb takých, že ten gén nejakým spôsobom vylepšia. Uh -huh. No a ale prirodzený výber potom funguje tak, že vyselektuje tie vírusy, u ktorých práve tá chyba ten gén vylepšila. No a je veľký selekčný tlak na to, aby sa selektovali tie vírusy, ktorých e, náhodne chyba vylepšila tie gény, ktoré e, uľahčujú jeho prenos a obchádzanie toho získaného imunitného systému. V tomto je Omikron král. V tom je Omikron král. Hej, v tom on zvýťazil. Hej. On, e, no ale neexistuje už až taká selekčná výhoda, ktorá by selektovala e, tie Mutanti, ktoré majú uh, vylepšené gény pre vyvolávanie ťažkej choroby. Uh -huh. um, a on dokonca neexistuje ani selekčný tlak, ktorý by selektoval také, také vírusy, ktoré. E, nemajú dokonca ani nejak oslabenú tú schopnosť vyvolávať ťažkú Lebo vírus porobu. nepotrebuje zabíjať, nepotrebuje, potrebuje prežiť. Áno, to znamená, že môžu, to znamená, že keď sa objaví nejaký vírus, ktorý je infekčnejší, ale zároveň tie mutácie, teda zmutoval tak, že je infekčnejší a je schopný e, nakaziť aj ľudí, ktorí prekonali infekciu v minulosti alebo sú očkovaní, ale zároveň Tie mutácie oslabili gény pre schopnosť vyvolávať chorobu a vyvolávať ťažký priebeh, tak to ani veľmi nevadí, pokiaľ to nie je oslabené tak, že ten vírus je taký úplný mrzák a není schopný vlastne sa, není schopný vyvolať chorobu na závažnú, hej, že ten človek kýcha, kašle a preniesie to na ľudí okolo. Hej. A toho sa asi nedočkáme. Áno, tým toho, sa, toho sa asi nedočkáme, čiže ten vírus neoslabne úplne, ale zoslabne na že bude taký, že... Um, je schopný ešte vyvolať ochorenie, aby sa dokázal preniesť na ostatných, ale uh, nemusí to byť, nemusí to byť tak závažné ochorenie, pretože to pre ten vírus nepredstavuje žiadnu evolučnú výhodu. Uh, ľudia už niektorí teda súd spoučení predchádzajúcimi sezonami, príde jeseň, príde korona, budeme nosiť rúška. Tento rok to ale prišlo teda skôr, naozaj mm. bez ohľadu na počasie, proste máme piatu vlnu. A v... ako to teda bude podľa vás na jeseň vyzerať? Povedzme ľuďom, mm. že budú tie rúška späť podľa vás. Ono väčšina odborníkov sa domnievala, že tá nová vlna príde na jeseň kvôli tomu, že... Jednak zo skúsenosti, že vždy to prišlo na jeseň. Hej? To je jeden dôvod. A ďalší dôvod je ten, že uh, uh, v, na jeseň trávime viacej času v interiérii, menej v exteriérii, no a vnútri sa proste ten vírus šíri o mnoho lepšie ďalšie. ako vonku. Uh, ďalej uh, je menšia vlhkosť vzduchu, lebo je zima. A to tomu vírusu pomáha, lebo... Uh, Tie, tie čiastočky drobné sa vedia dlhšie držať vo vzduchu, lebo keď je, keď je vlhko, tak oni rýchlejšie klesnú dole. Im čiže sú, sucho a teplo. im zle robí sucho a teplo, áno. Čiže, čiže e, takéto rôzne faktory naozaj prispievajú k šíreniu toho vírusu, ale zďaleka... Najdôležitejšie je to, že či ten vírus dokáže infikovať ľudí, ktorí už boli infikovaní v minulosti. No a teraz e, sa objavil vírus, ktorý je schopný infikovať ľudí, ktorí sú, boli už v minulosti infikovaní, vrátane tých predošlých subvariantov, omikronvariantu. No a preto sa začal šíriť aj v lete. Hej, keby, keby, bola, keby bola ešte tá klíma taká, že teda pardon, keby sme teraz mali jesené počasie a ľudia by boli viacej vnútri a deti by začali chodiť do škôl a tak, tak by tá situácia bola zrejme ešte horšia a šíril by sa rýchlejšie. Ale e, on je dostatočne infekčný na to, že sa môže šíriť bez problému aj v lete, pokiaľ je schopný infikovať ľudí, ktorí už boli v minulosti raz infikovaní. No a to sa presne stalo a preto budeme mať vlnu koronavírusov aj v lete, ale ani zďaleka nebude taká ťažká ako tá, ktorú sme zažili, ako tá, ktorú sme zažili v zime a dúfam, že ju zvládneme bez problému. A môže teda v to, čo ste spomínali, ten príchod detí do školy a to, že teda sa vrátime do tých uzavretých priestorov, priestorov môže to spôsobiť nejakú vlnku potom, že proste sa sa to objaví znova, že ten náraz prípadov pôjde Áno, môže, Áno, môže, ale to by nemalo byť nejaké veľmi zásadné veľmi mm -hmm. zhoršenie. Môže, ale nemalo by to byť nejak zlé. Keď sme hovorili teda o tom, že v... naozaj už máme s tým, s tým koronavírusom nejaké skúsenosti, ako sme na tom teraz s liečbou, čo už môžeme tým pacientom mm -hmm. ponúknuť? No, tá liečba naozaj hodne pokročila. Jednak máme liečbu, ktorú vieme ponúknuť tým pacientom, ktorí už majú ťažký priebeh. Tu už máme dlho. Hej. To je v prvom rade kyslík samozrejme, potom kortikoidy, teda lieky, ktoré znižujú aktivitu imunitného systému, potom rôzne biologické lieky, ktoré robia de facto to isté, čo kortikoidy, napríklad baricitinib alebo, proti, alebo protilátky proti interleukínu 6. Čiže máme, máme rôzne lieky, ktorými vieme liečiť ťažký priebeh. No ale to najvýznamnejšie je, že máme lieky, ktorými vieme liečiť pacientov aj na začiatku ochorenia, ešte predtým, než dostanú ťažký priebeh. Hej. Čiže na začiatok treba povedať, že aj Omikron môže vyvolať ťažký priebeh. Vyvolá ho s o mnoho menšou pravdepodobnosťou než Delta alebo Alfa, ale môže vyvolať ťažký priebeh. Um, no a aby E, nedošlo k tomu ťažkému priebehu, e, treba obmedziť množenie toho vírusu v hostiteľovi na, začiatok toho, na začiatku toho ochorenia. No ono to vyzerá asi tak nejak, že človek sa nakazí, e, zo pár dní, možno 2-3 trvá, kým ten vírus sa pomnoží natoľko, že u toho človeka vyvolá symptómy, no a keď dostane symptómy, tak väčšinou tam množenie toho vírusu je na vrchole. Hej. a potom ešte nejaký, nejakých pár dní sa ten vírus rýchlo šíri, no a potom imunitná, imunitná odpoveď jeho, jeho šírenie spomalí, ale u, e, u ľudí, ktorí majú pridružené ochoroby alebo nemajú šťastie, hej, e, v nástup toho, tej odpovede imunitného systému môže vyvolať zápal plúc. Hej. No ale keď my na začiatku obmedzíme množenie toho vírusu, tak je o mnoho menšia pravdepodobnosť, že tá imunitná odpoveď sa natoľko prepáli, že dôjde k tomu zápalu plúc. No a máme lieky, ktoré vieme podať na začiatku choroby. Hej, väčšinou je to obmedzené na 5 dní od nástupu symptómov, že vieme, že keď sa začnú podávať do 5 dňa od toho, keď človek začal byť chorý, tak má to zmysel. Hej naozaj veľmi, veľmi dramaticky dokážu e, pozitívne ovplyvniť priebeh toho ochorenia. No a momentálne máme k dispozícii dva také lieky, to je molnupiravír. Ktorý... Čiže to sú monoklonálne protilátky? Nie, nie, to nie sú monoklonálne hm? protilátky. Máme aj monoklonálne protilátky, len monoklonálnymi protilátkami je ten problém, že tie treba stále updatovať, Hej, lebo vždy, keď sa objaví nejaký nový subvariant, tak väčšinou tie monoklonálne protilátky sú nám na nič a treba nové. Preto monoklonálne protilátky hrajú momentálne čoraz menšiu a menšiu rolu v liečbe. Mm -hmm. Uh, väčšinou sú v dispozícii len v USA, kde sa priamo vyrábajú a my to ani nestihneme doviezť a už sú v podstate zastaralé. Takže toto sú antivirotika? Toto sú antivirotika, to sú priame antivirotika. To je taká malá molekula, ktorá v, prenikne dovnútra do bunky a naviaže sa na enzymy toho vírusu takže ten vírus sa prestane byť schopný množiť. Hej. No a molnupiravír je liek, ktorý vlastne zabraňuje prepisu RNA toho vírusu. Tým pádom nemôže sa v bunkách množiť, infekcia sa zastaví a človek sa uzdraví skôr a je e, o mnoho menšia šanca, že bude potrebovať hospitalizáciu. Čiže do genetického kódu toho vírusu. Áno, áno on vlastne zastaví, zastaví, množenie. Mno, zastaví množenie vírusu tým, že zastaví, zastaví prepis jeho RNA. No, takže to je molnupiravír. E, no a mali by sme mať k dispozícii čoskoro aj Paxlovit, e, to je nirmatrelvír to je zase liek, ktorý bráni, teda on blokuje taký iný enzym toho vírusu, ktorý ale tiež ten vírus potrebuje zase na to, aby sa poskladal. A on sa tým pádom nevie poskladať a nevie infikovať ďalšie bunky. A ten je ešte účinnejší, ten má nejakú 90% efektivitu v zabránení hospitalizácie, čiže to je úplne skvelé. Dôležité je len to, aby sme vedeli, že takéto lieky sú a keď keď niekto sa nakazí o COVID-19, začne mať príznaky a je to niekto, kto by mohol mať ťažký priebeh, to znamená niekto, kto, kto má viac rokov hej? nad 60 v prvom rade, ale môžu to byť aj mladší, pokiaľ majú nejaké závažne komorbidity e, alebo nejaké iné pridržené ochorenia, napríklad cukrovku, alebo obezitu, alebo vysoký krvný tlak s nejakými komplikáciami a podobne, tak e, e, títo pacienti majú nárok na to, aby im ktorýkoľvek lekár, ale môže to na, na, najlepšie praktický lekár, ale de facto ktorýkoľvek lekár, môže predpísať e, tento liek molnupiravír a môžu ho začať užívať, majú ho jeho dostať v akékoľvek lekárni, tam ho privezu, keď tam náhodou nie je, ale väčšinou nie je problém ho, ho dostať a e, dramaticky to zniží riziko, že budú potrebovať nemocnicu. Len nie všetci ľudia to vedia a žiaľ Bohu, nie všetci lekári to vedia, že majú takúto možnosť tento liek predpísať a že takýto liek je v dispozícii že je účinný. Takže je dôležité, aby sme o tom stále pozdvihovali povedomie. Pán doktor, jedna z takých vecí, ktorá sa riešila na internete, čo ľudia rozprávali, že... Lekári neliečili na mm -hmm. začiatku tých ľudí, že neliečili ich v tých začiatočných štádiách ochorenia, následkom čoho sa tí ľudia dostali do stavu, že už im nebolo pomoci, umreli. Mm -hmm. uh, ako to je? Povedzme. No, viete, to je, to je ne, neliečili, to je tak, no. Mm. No, ja by som práve chcela, aby ste to viete, povedali. ono v podstate uh, takú kliešťovú encefalitídu tiež nejak veľmi neliečíme, lebo nemáme na to žiadne lieky, ktoré by fungovali. Hej, my toho pacienta môžeme len prijať a, a zabezpečiť mu nejakú podpornú liečbu a dúfať, že sa uzdraví. Ale nemáme žiaden liek, ktorý by sme mu mohli podať, ktorý by naozaj veľmi účinne ovplyvnil to, ako tí pacienti nakoniec dopadnú. Lebo to je vírusový no, zápal. Lebo je to vpred, správne. Je to vírusový zápal, proti ktorému my nemáme lieky. A na začiatku pandémie sme nemali žiadne lieky, ktorým my vieme ovplyvniť priebeh toho ochorenia COVID-19. Mali sme lieky, ktoré, ktorými sme vedeli alebo ktorými vieme ovplyvniť, keď už tí pacienti dostanú zápal plúc. Tie lieky máme. Keď na to sme... nasadne baktéria. Nie nie, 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 keď na to nasadne baktéria. Ten zápal plúc je vírusový. Stále vírusový. Stále vírusový. Ten zápal plúc je vírusový. To s baktériami nič nemá. Práve, že keď sa lieči antibiotikami, to je len horšie. Uh, takže s vírusami, to, to je vírusový zápal plúc a ten liečíme tými kortikoidmi, baricitinibom a máme na to rôzne lieky. Hej, tam sa lieči premrštená zápalová odpoveď, ktorá spôsobuje zápal v tých plúcach. Tú cytokinovú búrku, búrku, ktorá vyvolá opuch plúc. Uh, to máme už dlho. Hej, to máme od zimy 2020. Uh, no a potom uh, nemali sme žialbohu, ale žiadne lieky, u ktorých by sme mali naozaj nespochybniteľné dôkazy, alebo aspoň nejaké solidné dôkazy, uh, že uh, dokážu pomôcť ľuďom ešte skôr, než dostanú ten zápal plúc. Také lieky prišli až vtedy, keď uh, boli dostupné monoklonálne protilátky. Hej. Monoklonálne protilátky boli prvé lieky, ktoré dokázali zlepšiť priebeh ochorenia COVID-19 ešte skôr, než človek dostal zápal plúc. Čiže tam treba paže že ak sú úvodzovkách lekári neliečili, tak preto, lebo jednoducho no, lebo sme nemali čím. Žiaľ čím? Bohu, sme nemali mm -hmm. čím. Keby sme mali čím, tak by sme veľmi radi tých pacientov liečili, samozrejme, lebo, viete, my sme boli v nemocnici zahltení pacientom, pacientami, ktorí mali ťažký priebeh a naozaj sme robili všetko, čo bolo v našich silách, aby sme dokázali nájsť lôžka a kyslík v prvom rade pre všetkých pacientov, ktorí k nám prichádzali so zlyhaním plúc. A keby sme vedeli čokoľvek urobiť, aby tých pacientov bolo menej, že by sme ich vedeli liečiť skôr, aby nedošlo k tomu zápalu plúc a k zlyhaniu plúc, tak by sme to urobili. Len žiaľ Bohu, všetko, čo sme robili, bolo buď zbytočné. Pretože, alebo vtedy sme si možno aj mysleli, že je to zbytočné, ale neskôr sa ukázalo, že je to zbytočné, ako napríklad vitamín D, zinok, hento tamto, hej, rôzne, rôzne takéto suplementy. Pre ne zatiaľ neexistujú dôkazy, že by naozaj boli účinné, ale sú široko, široko používané. No a potom neskôr, neskôr bol taký veľký boom, čo sa týka ivermektínu. Hmm. Uh, pretože niektoré štúdie, ktoré ale neboli kvalitné a drvia väčšina z nich ani neprešla recenzným konaním neskôr pretože sa tam objavili rôzne problémy buď to s falšovaním, alebo že to bol zlý dizajn uh, alebo tam bol, bol, boli zle interpretované tie výsledky a podobne hej? čiže veľa z nich to bol proste, proste balast hej tak... Uh, Ivermektín sa tiež neskôr ukázal ako neúčinný, ale na začiatku mnohí, mnohí odborníci si mysleli, že by to mohla byť nádejná liečba, pretože niektoré štúdie, hoci boli nekvalitné a neprešli recenzným konaním, uh, poukázali nás, že by mohol byť účinný, tak sa používal, ale neskôr sa zistilo, že je to úplne zbytočné. Čiže momentálne... momentálne Vieme liečiť COVID aj na začiatku ochorenia, predtým, než dostanú ľudia zápal plúc. Vieme ho liečiť Molnupiravirom a Paxlovidom. Hej, musia tí pacienti ale mať tieto lieky predpísané do 5 dní od nástupu symptómov. A je k, k dispozícii na Slovensku? piravír je momentálne uh -huh. k dispozícii. Paxlovid zatiaľ nie je, ale bude, čo skoro. Uh -huh. Ale Molnupiravir je veľmi, veľmi účinný a ten je dostupný. Pán doktor, ešte čo sa týka toho Lonkovidu, je to jedna taká vec, ktorá ľuďom prípada taká strašidelná, že prečo sa ten vírus vlastne ako keby v tom tele objaví znovu, prečo vyvolá nejaké príznaky, ktoré sú dlhodobé. Existuje takáto situácia aj u iných vírusov. Ja viem, že pri osýpkach teda je pancefalitída po desiatich rokoch dokonca mozog, zápal ano. mozgu, ktorý sa vlastne nedá zvrátiť. Ano. Ale je to aj pri iných vírusoch, že pretrváva takto dlho proste problém? Ako pri viacerých infekčných ochoreniach sú takéto mm -hmm. popísané, takéto príznaky dlhodobé, ehm, pri veľa z nich sa nejak veľmi nevie prečo. Mm -hmm. A veľmi podobné je to aj pri covide. My stále úplne nevieme prečo a pri tom long covide je o mnoho viacej otáznikov ako toho, čo by sme vedeli. Hej. Ale z veľkej miery je to zrejme kvôli tomu, že... A, tá infekcia vyvolala nejakú odpoveď imunitného systému, ktorá stále pretrváva a to telo sa ako keby stále, stále, bráni. stále bráni a stále je ako keby v tom stave boja proti infekcii, hoci tú infekciu v tele už ani nejakým spôsobom nemáme. Hej, alebo ten imunitný systém môže, môže e, vyvolať odpoveď proti nejakým našim telu vlastným antigenom. Hej. Tak to je napríklad pri borelioze e, u niektorých že niektorí ľudia, alebo časť čas pacientov, ktorí sa vyliečia z boreliozy a už v tele žiadnu boreliu nemajú, tak e, ich imunitný systém stále môže útočiť proti nejakým antigénom, ktoré niekde buď zostali, alebo proti nejakým autoantigénom, proti ktorému sa vyvinula taká e, imunitná odpoveď e, autoimunitná tak môžu mať stále nejaké bolesti klobou, únavu a tak ďalej. A veľmi, veľmi ťažko sa to lieči. Jo? V podstate tým, že človek... Uh... Podáva tomu pacientovi antibiotika, sa to, sa to nezlepší. Mm. To nemá žiaden efekt a niekedy je tá liečba naozaj veľmi ťažká, niekedy pomôže čas a niekedy sa, žiaľ bohu, s tým človek musí naučiť žiť. No e, Čiže bude to výzva pre medicínu? Bude to Bude to rozhodne mm -hmm. výzva. No? Pán doktor, čo sa týka tej situácie pandémie, vlastne... V... My sme to nezažili, ešte nikto z nás, dá sa povedať, aspoň teda nie na našom území, nie na vlastnej mm -hmm. koži, že by prišla pandémia. Môže sa to stať v budúcnosti znovu? Myslíte si, že my sme tá generácia ľudí, ktorá ešte tú pandémiu niekedy v budúcnosti zažije? A ak áno, čo ju vyvolá? Ja sa obávam, že áno, lebo v podstate my sme boli relatívne blízko k takejto situácii vtedy, keď sa objavil SARS. Akurát mali sme, ten, mali sme, to šťastie, že SARS je menej nákazlivý a že uh, e, nevyvoláva... Zase smrtnosť. Ani, teda, oh, áno, o mnoho, mnoho. Je ale vďaka Bohu menej nákazlivý a e, nevyvolával, nevyvolával asymptomatické infekcie ako pri covide. Hej, a kvôli tomu, že COVID toto, toto vyvolával, hej, tak mohol sa rozšíriť. Ale keby SARS stihol napríklad zmutovať takou formou, že by bol nákazlivejší, hoci možno menej smrtiaci, ale nákazlivejší, tak mohlo, mohlo k tomuto dôjsť aj skôr. Hej, alebo keby sa, keby sa, vtedy nepodarilo tú infekciu ohraničiť. Hej. No a niečo veľmi podobné sa môže kľudne stať aj v budúcnosti, pretože takýchto týchto netopierých koronavírusov a všelijakých myšacích a, a, a odťaví a podobne je pomerne veľa. Čiže bude to zoonóza za podľa vás? Áno. Ono v podstate všetky, všetky teda nie všetky, ale... Um, takmer všetky choroby ktorými infekčné, ktorými človek trpí, boli nejakým spôsobom prenesené na človeka od zvierat a potom niektoré z nich, niektoré z nich zmutovali na že sa už len medzi ľuďmi. Niektoré sa stále môžu preniesť zo zvierat, ako napríklad salmonelóza a podobne. No, čiže stalo sa to v histórii ľudstva veľmi, veľmi veľakrát, a je veľmi pravdepodobné, že sa to stane znovu. Teda nie je veľmi pravdepodobné, je jasné, že sa to stane mm. znovu. Otázka je, že či sa to stane za našich životov. Uh, je pomerne pravdepodobné, že áno. Prispieva k tomu asi globalizácia? Samozrejme, prispieva k, tomu, prispieva k tomu cestovanie, globalizácia, to je jedna vec, ale druhá vec k tomu, k tomu prispieva je aj to, že... Um, čoraz viac ľudí sa dostáva do blízkeho kontaktu so, so živočíchmi, s ktorými sa predtým až toľko do kontaktu nedostávalo kvôli tomu, že v podstate tá divoká príroda ustupuje civilizácii hej, a tie ľudské obydlia sa čoraz viacej e, ich hranica sa posúva do tej, do tej divokej prírody alebo k tej divokej prírode. No ono napríklad v v Číne v niektorých oblastiach e, vidieckých e, v blízkosti jaskyní, kde žijú netopiere, sa zistilo, že pomerne vysoké percento ľudí, tých obyvateľov, tých, e, tých e, dedín má protilátky proti rôznym zvieracím koronavírusom, teda netopierým koronavírusom, od tých netop, teda, lebo boli v kontakte s koronavírusmi netopierov, ktorí žijú v tej danej jaskyni. Hej. Čiže ono e, sa dosť často stáva, že nejaká, nejaký nový vírus preskočí zo zvieraťa na človeka, len e, väčšinou väčšinou nie je schopný e, potom prekonať tú medzidruhovú bariéru toho šírenia, že nie je schopný sa šíriť z toho človeka na ostatných ľudí. To je chrípka napríklad. Napríklad vtáčia chrípka, áno. No chrípka, Presne, tá, dok tá je veľmi málo infekčná z človeka na človeka. Väčšinou človek sa nakazí, len keď tam je v veľmi blízkom kontakte. To skončí. Správne, veľmi správne. Človek sa väčšinou nakazí, len keď je v kontakte bezprostrednom s tými vtákmi a s veľkým množstvom tých vtákov, lebo ten vírus, aby bol pre človeka, aby mohol vyvolať infekciu, sa musí dostať veľmi hlboko do našich plúc. Vyzerá, že ani opiček jahne nebudú mať Áno, tendenciu, že by správne. ten potenciál pandémie... E, ako je možné, že opičie kiahne sa budú šíriť aj medzi ľuďmi. A nebudú sa šíriť len zo zvieraťa na človeka, tak ako tomu bolo v minulosti. Ale napríklad dosť veľa prípadov opičích kiahní bolo v Nigérii už od roku 2017 a je pravdepodobné, že už sa šírili aj tam medzi ľuďmi od toho roku to 2017, len to nejako nejak veľmi neriešil a hlavne šírenie toho ochorenia nie je také veľké, aby to prerastlo v pandémiu od toho 2017. No. Čiže... Možno, tie vtáky by práve boli problém, asi ak by ten vírus zmutoval, tak tam by to asi bolo, bolo náročné. Áno, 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 to asi áno, ale e, pri tých opičích jahňach to sú väčšinou buď tie opice, aj keď väčšinou sú to nejaké veveričky a takéto záležitosti. V Amerike mali dokonca svište, opičiek kiahne a nejakí ľudia sa nakazili od svišťov. No ale s opičími kiahňami to bude tak, že ono sa, on sa asi v budúcnosti bude šíriť aj medzi ľuďmi, ale iba v malej miere. A nebude to nejakým spôsobom narúšať naše životy. Čiže možno z toho vznikne pandémia, ale len taká, že nás vlastne nijako neovplyvní, nijako nebude zasahovať, teda v porovnaní s koronavírusom nás neovplyvní. Uh, a mali by sme sa s tým vedieť vysporiadať veľmi dobre a bez nejakých veľkých problémov. Ešte skúsme sa teda vrátiť k tomu koronavírusu v tom zmysle, ten vývoj... U, kor u, koronavírusu predpokladáte teda aký? Že zmutuje na úroveň tej bežnej, alebo dostane sa na úroveň tej bežnej chrípky a bude sa vracať. Ako, ako, stále, sa to hovorí? stále ten vírus je približne, teda stále ten vírus je o niečo nebezpečnejší ako vírus bežnej chrípky, ale už sa k tomu približil hej, o mnoho viac, lebo ten alfa variant alebo delta variant bol možno 50 krát nebezpečnejší. Hej. Uh, no a tento omikron variant je o mnoho menej nebezpečný ale stá, uh, než, než Delta, ale stále nebezpečnejší než chrípka. Je možné, že sa tá jeho virulencia ešte zníži a že to bude naozaj len niekde na úrovni chrípky, ale. Uh, to, ako je ten vírus pre nás nebezpečný, nezávisí len od biológie samotného toho vírusu, ale veľmi závisí aj od našeho imunitného systému. A vlastne to, či človek, aký bude mať priebeh, je vlastne výsledkom interakcie medzi našim imunitným systémom a tým vírusom. A vlastne keď už budú mať všetci ľudia nejakú imunitu, buď po očkovaní, alebo po prekonaní, alebo aj aj, a tá imunita sa bude buď to očkovaniami, alebo, alebo tým, že jednoducho raz za čas prekonáme všetci ten koronavírus, čo je asi pomerne pravdepodobné za súčasnej situácie, tak ten vírus bude úplne v pohode a jeho nebezpečnosť pre náš ako pre spoločnosť bude na úrovni tej chrípky. Ono, vo Veľkej Británii uverejnili v jednom vedeckom časopise taký graf, kde porovnávali dopad na hospitalizácia smrtnosť uh teda nesmrtnosť, ale mortalitu koronavírusu a chrípky. A, a takto bola nejako hranica toho dopadu chrípky a takto bola na začiatku hranica dopadu toho koronavírusu. A ono postupne, postupne, postupne to klesalo, jednak tým, ako sa ten vírus oslaboval, hej, teda ono to skočilo z toho delta na ten omikron, hej, tam, tam sa to oslabilo, lebo delta variant nebo slabší než alfa. No ale ono to klesa jedna kvôli vlastnostiam toho vírusu, ale aj jedna kvôli imunizácii tej spoločnosti. Hej. A ako sa ľudia očkovali, a ako prečoraz viac ľudí prekonalo koronavírus, tak vlastne tá nebezpečnosť klesala, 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 až dosiahla nebezpečnosť tej chrípky. Čiže v krajinách, kde je vysoká zaočkovanosť a vysoká premorenosť, ako vo Veľkej Británii, tak e, tam už je v podstate nebezpečnosť koronavírusu na úrovni chrípky. Čiže je to už podobné. No. Pán doktor, odporúčali by ste ľuďom, ktorí sa ešte nedali očkovať proti koronavírusu. Má to zmysel? Mali by sa dať, ak áno, v, tak možno čím? No určite by sa mali, pretože e, aj omikrón variant môže vyvolať u toho, kto nemá žiadnu imunitu ťažké, ťažké ochorenie obzvlášť ak je tam vyšší vek alebo nejaké závažné iné ochorenia, napríklad cukrovka, obezita, vysoký krvý tlak s komplikáciami a tak podobne. Čiže ľudia, ktorí majú nejaké, nejaké rizikové faktory ťažkého priebehu a neprekonali koronavírus, tí by sa určite mali dať očkovať a tým dôrazne odporúčam, aby sa dali zaočkovať, lebo tí stále môžu mať ťažký priebeh. Hej. A v podstate takíto ľudia väčšinou u nás končia v nemocnici. Hej. A, alebo sú to momentálne výhradne takmer výhradne naše, naši pacienti. Áno, áno, áno. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie, čiže má zmysel sa dať očkovať ešte aj teraz. A všetkým nám želám teda, aby tá jeseň bola iná ako po minulé roky, aby sme mohli slobodnejšie žiť, existovať a vám, aby ste uh, mali možno menej práce. Ďakujem, uh, ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Aj ja Ďakujem.